Ahojte krásky, dnes vám ukážem, ako na kontúrovanie a rozjasňovanie tváre. Ako prvé je dôležité si určiť, aký máš tvar tváre. Ja mám niečo medzi oválnou a štvorcovou tvárou. Ak chceš zistiť, aký máš tvar tváre a ako ho kontúrovať, tak dole do popisu som dala odkaz na môj článok, ktorý ti určite pomôže. No a poďme kontúrovať. Použijem túto NYX tyčinku so svetlým a tmavým korektorom. Ako prvú použijem tú svetlú a nanesiem si ju pod oči. Zosvetlí a vďaka tomu aj zakrie kruhy pod očami. Mala by si vedieť, že pri korigovaní tváre sa využíva práve kontrast medzi svetlým a tmavým, čo je vlastne kontúrovanie a rozjasňovanie. Teraz ešte zosvetlím spodok čela. Je na rade tmavý korektor, ktorý nanesiem tesne pod lícne kosti. Vďaka tomu budú výraznejšie. Keďže si chcem opticky zmenšiť čelo, nanesiem korektor aj pod líniu vlasov. Pre zvýraznenie sánky nanesiem korektor pozdĺž línie sánky. Pre optické zúženie nosa nanesiem korektor takýmto spôsobom. Pomocou navlhčenej húbky na make-up alebo beauty blenderu si rozmažem svetlý korektor takýmto spôsobom. Teraz je na rade rozmazanie tmavého korektoru. Aby som ešte viac zvýraznila lícne kosti, nanesiem si podne svetlý korektor a následne ho znova rozmažem beauty blenderom. Korektor je potrebné zafixovať a na to je ideálny transparentný púder. Nanesiem ho na takúto húbku a aplikujem pod oči a pod lícne kosti. Aby bola táto metóda fixácie účinná, musím počkať 2-3 minútky. Zatiaľ si urobím fotku na Snapchat. Môže byť ešte nejaký popis. Ale späť k líčeniu. Teraz pomocou štetca zotriem nadbytočný púder. A na rade je bronzer, nanesiem ho presne na miesta, kde som nanášala tmavý korektor, teda pod lícne kosti, na vrch čela, na sánku a okraje nosa. Teraz si vezmem takúto jarnú lícenku pupa a nanesiem ju na lícne kosti. Vďaka tomu bude tvár taká svieža. No a na záver použijem rozjasňovač a nanesiem ho nad lícne kosti. A máme hotovo. Verím, že ti moje video pomohlo. Ak áno, daj like a napíš mi do komentáru, či to vyskúšaš. Vidíme sa v ďalšom videu. Maj sa krásne!